Logistický monitor v spolupráci so Žilinskou univerzitou a odborníkmi z oblasti ekonomiky a logistiky zorganizovali medzinárodnú vedeckú konferenciu s názvom Logistika, ekonomika, prax 2013. Druhý ročník tejto konferencie prebiehal v priestoroch hotela Vila Nečas. Táto konferencia je určená hlavne vysokoškolským pedagogom v obore logistiky, ekonomiky a dopravy, ako aj širokej verejnosti a odborníkov z praxe. Hlavným organizátorom je Logistický monitor. Je to vlastne internetový portál, ktorý sa zaoberá zberom informácií v oblasti logistiky. Je to projekt, ktorý je neziskový a všetky tieto informácie, ktoré sú získané, spracované, sú poskytované širokej verejnosti potom ďalej bezplatne. Je to veľmi záslužná práca, pretože túto stránku www.logistickymonitor.sk navštevujú mesačne viac ako 100 000 návštevníkov a veríme, že bude nárast návštevníkov aj po tejto konferencii. Radi by sme poďakovali za spoluprácu Žilinskej univerzite v Žiline a spoločnosti GS1 Slovakia. Prvá téma konferencie mala názov Poplatky za používanie ciest v cestnej nákladnej doprave. Sa zameriam na spoplatňovanie pozemných komunikácií v cestnej doprave. Ide o to, že dopravcov to veľmi trápi v praxi. Tieto náklady výrazne narastajú pri používaní spoplatnených cestných komunikácií. Na druhej strane Žilinská univerzita, osobitne Fakulta prevádzky ekonomiky, dopravy a spojov, robila celý rad štúdií vo vzťahu k sadzbám mýta. To znamená, odprezentujem, aký by mal byť prístup pri nastavení sadzieb aj vo vzťahu k novému zákonu, ktorý sa teraz pripravuje vo vláde a je v schvaľovaní v Národnej rade. Na konferencii sa predstavilo združenie GS1 Slovakia, ktoré združuje 3500 podnikateľských subjektov, ktoré potrebujú logistickú podporu. V našich produktoch je množstvo štandardov, ktoré podporujú logistiku a samozrejme, keď sa koná nejaké podujatie v Žiline, tak sme rádi, keď ho môžeme podporiť a predstaviť tam niektoré z našich štandardov, ktoré podporujú logistikou, ich činnosť, ich elektronickú výmenu dát. To je náš klasický produkt. S tými prednášajúcami, ktorí som si pozrel v programe, by tá konferencia mohla mať celoštátny charakter a myslím si dokonca, že by mala aj dobrú účasť. Logistický monitor je internetový portál. Zbiera informácie v oblasti logistiky a tie sú bezplatne poskytované širokej verejnosti.